V srdci Slovenska, na strmom brale nad riekou Vách, sa týči majestátny Trenčiansky hrad. Jeho kamenné múry skrývajú bohatú históriu, plnú slávy, bitiek a kráľovania. Ale za fasádou moci a slávy sa skrývajú aj temné tajomstvá, o ktorých sa šepká len v tichých uličkách mesta. Katov dom, postavený v 16. storočí, je jedinou zachovanou renesančnou budovou tohto typu v Trenčíne. Z názvu môžeme predpokladať, že dom obýval miestny kat, ktorý zvyčajne uskutočňoval popravy nedaleko Dolnej brány. Dnešná mestská väža. Vystavené artefakty, dereš, popravné meče, ktoré kedysi krájali hlavy, sú svedkami hrôz. Hovorí sa, že kat nenechal odsúdených len zomrieť. Niektorých rozsekal na 4 časti, iných priviazal medzi kone, ktoré ich kruto roztrhali. Mesto malo svojho kata až do roku 1790, ale jeho duch, temná esencia toho, čo vykonal, akoby v dome stále prebýval. Povráva sa, že v tomto dome sa dejú záhadné a nevysvetliteľné javy. Sprievodkyňa Jitka Šišlíková opísala, ako sa v ňom zvyknú hýbať ťažké predmety a z domu sa ozýva čudné búchanie. V minulosti vraj bolo súčasťou tohto obydlia aj väzenie, kde boli ľudia mučení, aby sa priznali k spáchaniu zlých skutkov. V lete 2005, keď bolo v miestnosti asi 15 ľudí, sa odrazu rozhojdala ťažká kláda na mučenie, visiaca na lánku na stene. Lietala prudko do boku a odrazu sa ma zastala. Turisti sa zľakli a hneď vyšli von. Všetci vraj stáli odklady asi 3 metre a nebolo teda možné, aby to zapričinil ktokoľvek z nich. Táto situácia sa dokonca ešte 2-krát zopakovala. V roku 2014 sa v Katovom dome konala filmová noc s premietaním filmu Bátori. Počas premietania sa vraj v dome ozývali zvláštne zvuky a niektorí diváci mali pocit, že ich niekto sleduje. Mrazivý vietor sa preháňal Trenčianskym námestím a zdvíhal prach z udupanej zeme. Slnko sa pomaly skrývalo za hradné múry, zanechávajúc za sebou chladný tieň a desivú atmosféru. Na popravisku, ktoré sa týčilo ako čierna silueta proti zapadajúcemu slnku, sa zhromaždil dáv. Tichý, no plný napätia a morálnej hrôzy. Blízko popraviska, v centre tejto morálnej scény, stála Alžbeta. Mladá dievčina s tmavými vlasmi, prepnutými do vrkočov a s očami plnými hrôzy a súcitu. Jej srdco bylo v hrudníku ako uväznený vták, zatiaľ čo sledovala, ako kat s chladnou a bezcitnou tvárou chystá sekeru na popravu. Brúsil ju veľkým kameňom. Rez musí byť čo najčistejší, aby dokázala potvrdil, že je dobrým katom a hlavu od tela oddelil na jedno seknutie. Pripravil nastavený kôž na hlavu obete bližšie k porisku. Obeťou bola mladá žena, krásna ako jarná kvetina, no poznačená tragédiou. Obvinili ju z čarodeníctva za údajné kliatby a pakty s démonmi. Dav šepkalo jej zločinoch, no Alžbeta cítila, že to nie je úplne tak. O katovi sa tiež povrávali rôzne príbehy. Vie to, pretože ten istý kat popravil aj jej otca. Bolo to dávno, ale Alžbeta si pamätá, že neboli žiadne dôkazy o jeho vine. Cítila, že dievča je nevinná obet fanatizmu a krutosti rovnako, ako bol jej otec. Kat zdvihol sekeru a Alžbeta zatvorila oči, pripravená na to najhoršie. Ostrý zvuk sekery preťal ticho a hlava odsúdenej sa oddelila od tela. Mŕtvola padla na zem a dav sa zachvel hrôze. Vtedy Alžbeta otvorila oči. Hlava sa skotúľala mimo kôž a s otvorenými očami a hrôzou v tvári pristala rovno pozerajúca na Alžbetu. Alžbeta nedokázala zniesť túto hrôzu. Jej nohy sa pod ňou podlomili a ona omdlela a padla na prašnú zem. Alžbeta sa prebrala v mäkkej posteli zaliata teplým svetlom slnka prenikajúceho cez okenné závesy. Jej hlava bolela a v ústach cítila pachuť kovu. Snažila sa spomenúť si, čo sa stalo, no spomienky boli hmlisté a nesúvislé. Vedľa postele na stoličke sedel jej brat Mikuláš, s tvárou plnou starostí a zúfalstva. Keď zbadal, že sa prebudila, s úľavou sa na ňu usmial. Sestrička, konečne si sa prebrala, zvolala, chytil ju za ruku.
Bola si v bezvedomí už niekoľko hodín. Alžbeta sa posadila a snažila sa dať dokopy roztrúsené fragmenty spomienok. Pamätala si chladný vietor, dav ľudí, popravisko a tvár kata zahalenú kapucňou s chladnou sekerou v ruke. A potom tma. Čo sa stalo? Zašepkala z rózou v hlase. Čo sa stalo s tým dievčaťom? Mikuláš sa na chvíľu odmlčal, s ťažkým srdcom hľadajúc slová. Betka, začal pomaly. To dievča bolo popravené, vraj za bosoráctvo. Všetci v dave si to rozprávali, že vraj ju kat prichytil pri tom, ako vyvoláva duchov. To on požiadal o jej popravu za bosoráctvo. Bola to jeho slúžka. Alžbetine srdce sa zovrelo od bolesti a zúfalstva. Nie, zvolala. Nie je to možné. Ja som omdela a... Brat jej položil ruku na rameno a utíšil ju. Viem, sestrička, povedal nežne. Spadla si na zem ako trafená srna. Ja som stál vedľa teba, ale ty si ma nevnímala. Keď kat zdvihol sekeru a sekol do krku, omdlela si a spadla si na zem. Ja som ťa chytil a odnesol domov. Alžbeta sa cítila slabá a zmetená. Spomienky sa jej pomaly vracali, ale stále boli nejasné a desivé. Videla som niečo tmavé, ako z tela ženy vychádzalo. Ty si to videl? Zašepkala. Alžbetka, kľud, povedal Mikuláš. Alžbeta sa triasla od hrôzy. Mikuláš, musíme sa tam vrátiť, zvolala. Videla som niečo tmavé, vychádzalo to z tela tej ženy, niečo hrozné. Mikuláš sa na ňu pozrel s hlbokým znepokojením. Alžbeta, povedal tichým hlasom, nemôžeme sa tam len tak vrátiť a riskovať, že nás chytia. Mohli by nás považovať za zlodejov, že chceme tú čarodenicu okradnúť. Alžbeta sa k nemu naklonila a s presvedčením mu hľadela do očí. Nie, Mikuláš, povedala pevne. Viem, že to nebolo nič dobré. Musíme zistiť, čo sa tam stalo. Mikuláš váhal. Vedel, že Alžbetu nemôže presvedčiť, aby sa vzdala. Bola to odhodlaná a silná dievčina, ktorá sa nenechala ľahko odradiť. No dobre, konečne povedal s povzdychom. Ale musíme byť opatrní, nikomu o tom nesmieme povedať a musíme sa tam vkradnúť v noci, keď nikto nebude pozerať. Alžbeta a Mikuláš sa potichu vkradli na Trenčianske námestie, zahalený v tme noci. Ich srdcia bili rýchlo zatiaľ, čo sa opatrne priblížili k popravisku. Miesto bolo tiché a pusté, osvetlené len bledým svetlom mesiaca. Na zemi zostali len krvavé stopy a tieň tela, ktoré tam už dávno ležalo. Alžbeta sa priblížila k miestu, kde stála predtým a striažkou sa pozrela na zem. Nič tam nebolo. Žiadne stopy po tom, čo videla. Možno som sa mýlila, zašepkala sklamane. Možno to bol len môj strach. Mikuláš jej položil ruku na rameno. No, alebo to bolo niečo, čo sme nemali vidieť, povedal tichým hlasom. Možno by sme to mali nechať tak. Zrazu zazrel niečo na zemi. Bol to malý kúsok látky, čierny a zvetraný. Sklonil sa a zdvihol ho. Je to kus ženských šiat, zašepkal. Možno patril tomu dievčaťu. Alžbeta vzala látku do rúk a z hrozou si uvedomila, že má pravdu. Látka bola pokrytá tmavými škvrnami, ktoré vyzerali ako krv. V tom momente sa ozval za nimi chladný kovový zvuk. Otočili sa a zbadali kata, stojaceho v tieni hradných múrov. Jeho tvár bola skrytá v kapucni, ale jeho oči boli chladné a neúprosné. Čo tu hľadáte? Spýtal sa chladným hrobovým hlasom. Alžbeta a Mikuláš nečakali tak silný hlas. Priam až nadľudský. Až obaja podskočili. V šoku Alžbeta pustila kus látky na zem. Nič, zašepkal Mikuláš trasúcim sa hlasom. Len sme sa prechádzali.
Kat sa k ním priblížil. Jeho ťažké kroky sa ozývali po dláške námestia. Spoznal Mikuláša. Neklamte mi, zasičal. Viem, že ste tu boli kvôli včerajšej poprave a viem, že ste chceli okradnúť mŕtvolovi chudáci. Rázne povedal. Tak hovorte, priznajte sa. Po námestí sa rozľahlo úplne ticho. Katovi došla trpezlivosť. Chytil Alžbetu za šaty a dvihol ju do výšky s očami plnými zlosti. Povedzte mi, čo ste tu robili inak! Mikuláš sa zúfalo díval na sestru, ktorá visela vo vzduchu v Katových pazúroch. Vedel, že s ním nemôže bojovať a musel rýchlo niečo vymyslieť. Prosím, zvolal, pustite moju sestru, ona s tým nemá nič spoločné. Alžbeta s plačom povedala. Videla som tmavý tieň, ako vychádza z tela toho dievčaťa. Kat zmeravel a pustil Alžbetu na zem. Zamyslel sa, jeho chladné oči sa prebodli do Alžbetiných a so smiechom dodal. A čo ste si mysleli, že to bolo? Spýtal sa s úškrnom. Duch? Alebo démon? Alžbeta odvetila. Neviem, ale musela som to ísť zistiť. Nechaj nás ísť, hovorí ti pravdu, vykrikol Mikuláš. Kat k nemu pristúpil a vrazil mu takou silou, že Mikuláš zaletel na zem a narazil si hlavu. Alžbetu Kat chytil a prehodil cez rameno a vliekol dole smerom ku svojmu domu. Alžbeta sa pozrela na brata a posledné, čo videla, bola kaluž krvi a pohľad do jeho očí, z ktorých sa vytracala iskra života. Alžbeta sa zmietala na Katovom ramene, no jej snahy boli márne. Kat ju neúprosne niesol smerom k svojmu temnému príbytku. Okolitá tma sa zdala byť ešte hustejšia a studenší vietor ich obklopoval, ako by sám osud odmietal umožniť útek. Keď Kat otvoril dvere svojho domu, Alžbeta pocitila nával vlhkého a studeného vzduchu, ktorý bol preniknutý zápachom hniloby a smrti. Kat ju hodil na tvrdú kamennú podlahu, kde zostala ležať v krčoch bolesti. Jej myseľ bola plná obrazov z posledných hodín. Popravisko, temný tieň vychádzajúci z mŕtvého tela, bratovo bezvládne telo v kaluži krvi. Pokúsila sa postaviť na nohy, no Kat ju rýchlo zrazil späť na zem. Ležela na studenej kamennej podlahe, snažiac sa nájsť silu na útek. Katov dom bol ponurý a temný, plný tieňov, ktoré sa stali byť živé. Kat zamkol dvere a zmizol v jednej z mnohých temných chodieb domu. Jeho kroky sa ozývali, až kým nezmizli v hlbokom tichu. Keď zostala sama, Alžbeta sa pomaly plazila po studenej podlahe, jej dých sa miešal s pachom zatuchliny a vlhkosti, ktorý naplňal vzduch. Chlad jej prenikal až do kostí a srdce jej bylo stále rýchlejšie, zatiaľ čo jej oči zápasili s temnotou. Prešla do vedľajšej miestnosti, kde si všimla hromadu starých mučiacich nástrojov. Reťaze, kladiva a ostré predmety ležali rozhádzané po zemi, ako by čakali na ďalšiu obeť. Na stene viseli staré dokumenty, ich rohy opotrebované a pokryté prachom. Bolo na nich niečo napísané o krutých technikách a temných obradoch, ktorými si Kat údajne zaistil moc nad životmi odsudených. V jednom rohu miestnosti stála zaprášená ťažká truhla. Alžbeta k nej pomaly pristúpila a keď ju otvorila, objavila vnútri staré knihy a zvláštne artefakty. Jeden z pergamenov v truhle obsahoval mapu s vyznačenou cestou, ktorá viedla k podzemnej časti domu. Únikovou cestou alebo ďalším neznámym miestom. Zrazu začula ozvenu ťažkých krokov z diaľky. Chytila mapu, potichu sa presunula ku dverám a rýchlo sa pokúsila nájsť cestu von z miestnosti. Otvorila dvere, za ktorými sa objavila dlhá, temná chodba osvetlená len mihotavým svetlom starých sviec. Kroky sa približovali, každým úderom hlasnejšie a bližšie. Alžbeta zrýchlila kroky a keď dobehla k ďalším dverám, opatrne ich otvorila. Ocitla sa v miestnosti, ktorá vyzerala ako opustená kaplnka. Oltár pokrývali zvláštne symboly, ktoré boli neznáme a uprostred stála veľká kovová truhlica. S opatrnosťou ju otvorila a zbadala staré mince, šperky a iné cennosti, ktoré akoby tu boli zabudnuté celé stáročia. Na samom vrchu truhlice ležala stará kniha, ktorá ju okamžite zaujala. Natiahla sa po nej, ale v tej chvíli
sa dvere za ňou rozleteli s ostrým rachotom. Do miestnosti vstúpil Kat, jeho pohľad plný chladnej nenávisti. Na jeho tvári sa zjavil zlovesný úsmev, keď sa ich pohľady stretli. Naozaj si myslela, že môžeš uniknúť? Zašepkal a pomaly sa približoval. Alžbeta, vydesená na smrť, nahmatala najbližší ťažký predmet. Starý kovový svietnik na oltári. V návale paniky a poslednej nádeje ním švihla smerom k nemu. Svietnik ho zasiahol do hlavy a Kat sa na chvíľu skácal na zem, omámený. Videla svoju šancu. Schytila niekoľko mincí a šperkov z truhlice a bez váhania utekala z miestnosti. Prebehla dlhými tmavými chodbami, zatiaľ čo sa snažila nasledovať pokyny na mape. Našla skryté dvere v podlahe, presne tam, kde mala byť uniková cesta. S trasúcimi rukami ich otvorila a bez váhania sa pustila do temného tunela pod domom, dúfajúc, že ju zavedie von do bezpečia. Alžbeta bežala temným tunelom. Jej kroky sa ozývali a miešali s jej ťažkým dýchom. Chladná vlhká zem sa jej klzala pod nohami, ale nepovolila. Cítila, že jej čas sa kráti a že každý zvuk prítmy by mohol prezradiť jej prítomnosť. Napriek strachu sa však jej myseľ vracala k pokladu, ktorý si stihla zobrať. Lesk mincí a chladný dotyk starých šperkov ju naplnil nečakanou silou. Zrazu zbadala úzky výstup na konci tunela, kde sa k nej dostával svit mesačného svetla. Napínajúc všetky sily vyliezla von, lapajúc po dychu, kým stála pod hviezdnou oblohou v hustom lese. Bez dlhého rozmýšľania zamerila rovno do mestečka, kde, ako vedela, nájde útočisko. Bola vyčerpaná, no vedela, že sa musí skryť. Na chvíľu sa zastavila, aby si prehmatala vrecka, či všetky jej veci zostali na mieste. Vtedy jej prsty narazili na niečo chladné a tvrdé. Amulet, ktorý nevedela, ako sa k nej dostal. Vyťahla ho z malej kapsy a pozorne si ho prezerala vo svetle mesiaca. Bol to amulet s tmavým, lesklým kameňom zasadeným do ťažkého kovového rámu, ktorý bol zdobený drobnými jemne vyritými symbolmi. Kov na dotyk pôsobí ľadovo a kameň vyžaroval temnú energiu, ktorá akoby tlmene pulzovala v jej rukách. Záhadný amulet ju priťahoval, no vyvolával v nej aj zvláštny nepokoj. Napriek tomu ho zdvihla a nasadila si ho na krk. Kovový rám amuletu sa jej studený dotýkal kože, ale niečo ju nútilo si ho ponechať. S týmto úlovkom zamierila potichu do mestečka a prešmykla sa k miestnej krčme dúfajúc, že sa tam stratí v dave. Alžbeta, opojená nálezom pokladu, sa v krčme oddala radosti a bezstarostnej zábave. Mince ťažké vo vačku jej dodávali odvahu a tak si bez váhania objednávala jedlo a pohár za pohárom piva. Krčma bola preplnená, miestnosťou sa niesli zvuky hudby a rozhovoru a v záchvatoch smiechu sa nechala unášať atmosférou, ako by všetky jej trápenia boli iba dávnou spomienkou. V rohu miestnosti už však náhodou zbadal starý známy, Ján, priateľ jej rodičov. Pozoroval ju chvíľu, kým nenabral odvahu pristúpiť k bližšie. V tej chvíli sa Alžbeta smiala, jej pohľad rozjasnený, keď Ján ticho prehovoril. Alžbeta, dlho sme sa nevideli. Začal, mierne rozpačito, no so zreteľným záujmom. Alžbeta si ho všimla a usmiala sa, rozpoznávajúc známe rysy z minulosti. Krčmová eufória jej však nedovolila plne sa sústrediť, a tak počúvala len útržky Jánových slov. Je mi ľúto, čo sa stalo tvojim rodičom, pokračoval ticho. Vedela si, že tvojho otca zabil Kat? Povráva sa, že sa pokúšal nájsť jeho poklad. V tom si všimol jej amulet, ktorý na krku žiaril. Alžbeta jeho slova sotma vnímala, zapletená v mlách alkoholu a eufórie. Len s posmešným úškľapkom pošepkala. Môj otec to nezvládol, ale ja som šikovnejšia. Ukradla som mu to priamo z truhlice. S pýchou sa započúvala do vlastných slov, neschopná postrehnúť vážnosť v Jánovej tvári. Ján, ohromený je priznaním, je pevne chytil ruku. Alžbeta, toto zlato je prekliaté. Hovorí sa, že každý, kto nás siahne, si privolá smrť. Vráť to, kým je čas. Alžbeta sa na Jánove varovanie len chladne usmiala a z uškrnom vytiahla zlatú mincu. Ak by to bolo prekliaté, už by som dávno bola mŕtva, povedala posmešne.
Ukradla som ho predsa vlastnými rukami. Ján, zdesený jej aroganciou, jej ticho pohrozil. Ak to nevrátiš, poviem Katovi, že si zobrala jeho zlato. Alžbeta sa na okamih zamyslela. Potom vytiahla niekoľko zlatiek a podsunula ich Jánovi s ponukou mlčania. Po chvíli váhania Ján súhlasil a noc pokračovala vo víre oslava alkoholu, ako by na svete neexistovalo nič iné, než tento moment opojnej bezstarostnosti. Toho večera, keď sa Alžbeta uložila na spánok, ju prenasledoval desivý sen. Stála na popravisku za Katovým domom, zahalená v ťažkej hmle. Z nej sa začala črtať ženská postava. Jej odev nasiaknutý krvou, oči prázdne a tvar zamrznutá v bolestivom výraze. Postava jej hľadela priamo do očí, ako by hľadala odpoveď alebo priznanie. V tichu noci začula Alžbeta ozvenu Jánových slov, ktoré sa jej teraz zarezávali hlboko do mysle. Kliatba vraj padne na každého, kto si trúfa siahnuť na zakázaný poklad. Alžbeta cúvala, ochromená strachom, ale nemohla sa pohnúť. Hmlistá vidina ženy sa pomaly rozpadávala do prachu. No Jánove slová jej stále zneli v hlave, neúprosné a chladné. Všetkých stihne prekliatie, ako prízrak z minulosti, ktorému nemožno uniknúť. S výkrikom sa prebudila, srdce jej divoko bilo, jej myseľ však odmietala prijať, že to bol len sen. Neskôr, keď Alžbeta zamierila k potoku s uzlom špinavých šiat, vnímala len pokoj vody a tichý šepot stromov. Pohltila ju predstava, že sa môže aspoň na chvíľku ukryť pred udalosťami posledných dní. Kým si pripravovala miesto na pranie, zbadala 3 staršie ženy stojace nedaleko. Ich hlasy sa niesli tichom a vzbudzovali v nej pocit, že počúva niečo, čo nemala počuť. Jedna z nich s tvárou vrážčitou hovorila tlmeným, naliehavým hlasom, kým ostatné iba prikyvovali. Vraj dnes ráno našli Janka mŕtvého v lese. Začala pomaly, pričom sa pozerala na každú z nich, ako by sa chcela presvedčiť, že všetkých chápu vážnosť jej slov. A počula som, že aj krčmár zomrel za strašných okolností. Vraj jeho tvár bola tak skrivená od hrôzy, že sa na nej nedalo dívať. Hovorí sa, že mal ruky pevne zovreté na hrudi, ako by sa snažilo dohnať niečo temné. Alžbeta stúhla. Ruky jej uviazli v pohybe, keď žmýkala prvé kusy prádla. Dých sa jej zrýchlil, no nemohla sa prinútiť odtrhnúť od ich slov. Pri krčmárovi našli nejaký zvláštny šperk, pokračovala žena a hlas jej klesol na takmer nehlučný šepot. Nikto nevie, odkiaľ sa vzal, no vraví sa, že patril mladej žene, ktorú pred rokmi popravili. Hovorí sa, že ho ukradla z Katovho pokladu a že zlato a šperky v tej truhlici sú prekliaté. Každého, kto si ich privlastní, stihne smrť. Alžbeta pocítila, ako jej chlad preniká do kosti. Ruky sa jej začali triasť. Sama vzala niekoľko minci z Katovej truhlice. Chamtivosť ju ovládla a nielen netušila o kliatbe, ktorá na nej spočívala. Ale Janko a krčmár už zaplatili najvyššiu cenu. Udalosti noci minulej. Krčmár Jozef, muž v stredných rokoch, s hustými fúzmi a prísnym pohľadom si zakladal na svojom remesle. Krčma bola jeho druhým domovom a všetkých zákazníkov poznal po mene. Taktiež v noci krčmu nikdy neopúšťal, lebo bol zvyknutý dohliadať na poriadok a bezpečnosť. Večer sa začal ako každý iný. Krčma bola plná, pivo tieklo potokom a hostia sa bavili. Jozef stál za pultom, plnil poháre a občas sa zapojil do rozhovorov. Keď Jan prišiel do krčmy, zdal sa byť v skvelej nálade. Objednal si veľkú rundu pre všetkých a začal sa chvástať o svojich nových bohatstvách. Pozrite, čo mám! Zakričal Jan a vytiahol z vrecka šperk, ktorý dostal od Alžbety. Bol to krásny, ale zvláštny kúsok. Zlatý prsten s tmavým kameňom, ktorý vyžaroval temné svetlo. Kde si to vzal? Spýtal sa Jozef s údivom. Bol zvedavý, pretože vedel, že Jan nikdy nemal peniaze na také drahé veci. To je tajomstvo,
Zasmial sa Ján a zamával prstenom pred Jozefovou tvárou. Ale ak chceš, môžem ti ho predať za dobrú cenu. Jozef, očarený krásou šperku, súhlasil. Vymenil niekoľko zlatých mincí za prsten a nasadil si ho na prst. Cítil zvláštnu energiu, ale nepripisoval tomu veľký význam. Noc pokračovala v zábave, no Jozef cítil, že sa niečo zmenilo. Bolo neskoro v noci a Jozef si všimol, že hostia sa postupne vytratili. Zostal sám v tichu, čo bolo neobvyklé. Zavrel dvere a začal upratovať. Prsten stále nosil na prste a občas sa nám pozrel s obdivom. Ako čas plynul, ticho krčmu prerušil zvláštny zvuk. Jozef sa zastavil a započúval sa. Bolo to ako šepot, ktorý vychádzal z temného kúta miestnosti. Pomaly sa priblížil zdroju zvuku a zistil, že šepot vychádza z miesta, kde mal uložené zlatky. Ten debil Jožo zas zabudol zavrieť dole okno, povedal si a pokrútil hlavou. Ale keď sa otočil, šepot sa stal hlasnejším a intenzívnejším. V tom momente sa v miestnosti zhaslo všetko svetlo. Jozef sa ocitol v absolútnej tme. Srdce mu začalo byť rýchlejšie a ruky sa mu začali triasť. Kto je tam? Zvolal, no odpoveďou mu bol len tichý, desivý smiech. Jozef sa snažil nájsť cestu k sviečke, no zdalo sa, ako by miestnosť nabrala na veľkosti. Každý krok, ktorý urobil, ho vzdialil od miesta, kde si myslel, že je sviečka. Šepot sa zmenil na krik, ktorý naplňal jeho hlavu. Bol to hlas plný zúfalstva a bolesti. V tom momente ucítil, ako sa mu niečo chladné dotklo ramena. Otočil sa, no v tme nič nevidel. Začal panikáriť, bežal po miestnosti, snažiať sa nájsť únikovú cestu, no nech šiel kamkoľvek, šepoty a kriky ho sledovali. Náhle pocítil obrovskú bolesť v hrudi. Prsteň na jeho prste začal horieť a spôsobil mu neznesiteľnú bolesť. Padol na zem, lapajúc po dychu s pocitom, že sa jeho život vytráca. Posledné, čo videl, bol prsteň žiaraci tmavým svetlom, než sa jeho svet ponoril do tmy. Čo tu robíš? Ozval sa hrubý hlas za Alžbetiným chrbtom, prerušiac tok jej myšlienok. Strhla sa. Ruky jej ošplechala studená voda, keď sa rýchlo otočila. Kat stál nehybne pri nej, jeho tmavý pohľad prenikavý, ako by videl až do hĺbky jej duše a poznal každé tajomstvo, ktoré skrývala. Pracujem, pane, odpovedala ticho a sklonila hlavu, pokračujúc v praní, hoci cítila, ako jej srdce búši v hrudi. Čakala, čo príde ďalej, bála sa, že v jeho pohľade objaví odpoveď na otázky, ktoré sa snažila v sebe udusiť. Kad ju chvíľu pozoroval, jeho ticho bolo takmer neznesiteľné, až nakoniec povedal. Dobre, len pokračuj. Mám pre teba aj ďalšie úlohy. S posledným pohľadom prikyvol a odkračal preč, no Alžbeta zostala stáť pri potoku, zamyslená nad jeho slovami. Bolo zvláštne, ako málo si všimol. Ako mohol zabudnúť na všetko, čo sa udialo? Jeho chladná prítomnosť však nezbudila ešte väčšiu obavu. Ako by si krát vybral, čo vidieť nechce. O niekoľko minút sa však vrátil. Jeho kroky jej náhle prerušili myšlienky. Musím ísť do mesta, oznámil priamo. Dokonči prácu pri potoku a postaraj sa o dom, kým sa vrátim. Alžbeta sledovala, ako sa vzdialil. Jeho postava mizla v diaľke. Myseľ jej začala pracovať na plné obrátky. Toto bola jej šanca. Ani sa neobťažovala dokončiť pranie. Rýchlo sa vrátila do Katovho domu. Vedomá si, že čas je na jej strane. Aspoň zatiaľ. Keď Alžbeta dorazila do Katovho domu, čakal ju ťaživý pokoj. Dvere sa pod jej dotykom pomaly otvorili a zapraskali, ako by sa bránili jej vchodu. Vzduch bol ťažký, nasiaknutý pachom staroby a smrti. A miestnosti zývali temnotou, ako by samotné múry pohltili všetko svetlo. Zhlboka sa nadýchla a vykročila dnu. Jej kroky tlmené hrubým prachom na zemi. Vedela, že má málo času, kad mohol prísť každým okamihom. No každý krok jej pripadal, ako by prešla celú večnosť. Keď sa priblížila k mučiacej miestnosti, pocítila slabý zámach chladného vzduchu, ktorý jej prešiel po krku ako studené prsty. V miestnosti boli reťaze. Viseli zo stropov ako mŕtvolné hady a hojdali sa vo vetre, ktorý však nikde nebol.
Steny boli posiate škvrnami starej zaschnutej krvi a mučiece nástroje pokrývala hrdza. Každý kúsok kovu bol svedkom nepredstaviteľných bolestí. Alžbeta nemohla prestať myslieť na to, koľko ľudí tu trpelo. A koľko z nich možno teraz obchádza tieto temné chodby ako duchovia, sledujúc každý jej pohyb. Ticho bolo preťažené napätím. Vedela, že musí nájsť tú truhlicu. Srdce jej búšilo, keď prehľadávala miestnosť. V rohu zbadala čosi, čo sa podobalo na truhlicu, ukrytú medzi reťazami a starými doskami. Priblížila sa a klakla si k nej. Drevený povrch bol studený a drsný. Zhlboka sa nadýchla a pomaly otvorila vrchnák. Z truhlice sa vynoril nepríjemný závan. Stará hniloba a akoby aj čosi temnejšie. Niečo, čo sa nedalo slovami opísať. Vo vnútri truhlice ležal poklad. Zlaté mince a šperky sa trblietali vo svetle, ktoré ani neexistovalo. Medzi nimi bola hrubá kniha s popraskaným koženým obalom. Alžbeta ju vzala do rúk. Koža bola drsná a podivuhodne teplá, ako by kniha ešte žila. Keď knihu otvorila, zvitky starého pergamenu vydali hlboké zaškrípanie. Text bol napísaný v zvláštnom písme, ktoré nedokázala rozlúštiť. Písmená sa jej zlievali pred očami, tvorili symboly, ktoré nepoznala. Naskočila jej husia koža, keď si uvedomila, že toto nebolo obyčajné písmo. Knihu rýchlo zatvorila a pevne ho stisla k hrudi, rozhodnutá odniesť ju kňazovi. Cestou späť z domu ju prenasledoval pocit, že nie je sama. Temné tiene sa tiahli za ňou ako živé bytosti, pohybovali sa spolu s jej krokmi. A keď sa obzrela, zdalo sa, že ju obklopuje tmavá hmla. Kráčala rýchlejšie, srdce jej búšilo v hrudi a šepoty v jej ušiach narastali na intenzite. Nikdy neunikneš, nikdy. Myseľ jej naplnila hrôza a s každým krokom sa jej zmocňovala panika. Cítila, ako ju niečo sleduje, niečo nadprirodzené, čo sa prebudza z hlbín temnoty. Keď konečne dorazila ku kostolu, vtrhla dovnútra, trasúca od strachu. Kňaz, starý muž s spokojným výrazom, na ňu pozrel s pochopením. Čo ťa sem privádza, dcéra? Spýtal sa tichým hlasom, keď sa k nej priblížil. Alžbeta bez slova vytiahla knihu a podala mu ju. Toto som našla. Je to z domu Kata, ale neviem to prečítať. Zašepkala. Jej hlas sa triasol. Kňaz si vzal knihu a prešiel pohľadom po starobilom písme. Jeho oči sa zúžili. No, toto je text v latinčine. Staré zaklínadbá a kliatby. Zamumlal si pod nosom a potom začal čítať nahlas. Maledictus si thesaurus, iste in morte et sanguine ligatus. Omnes huns aurum tangun damnatierunt ad periciem aeternam. Corpus amuletum ad terram moritorium ducatur. Čo to znamená? Prerušila ho Alžbeta, cítiac, ako jej pri tých slovách naskočila husia koža. Kňaz si povzdychol a vážne sa na ňu pozrel. Hovorí sa tu, že kliatba spája tento poklad so smrťou a krvou. Každý, kto sa ho dotkne, je odsúdený k večnému zatrateniu, prenosledovaný duchmi minulosti. Ale potom tu je príkaz Corpus amuletum. Telo amuletu musí byť vrátené do zeme mŕtvych. Alžbeta na ňo zmetené pozrela. Zem mŕtvych? Čo to znamená? Spýtala sa. Kňaz zamyslene prevrátil ďalšiu stránku a pozorne skúmal text. No, nie som si istý. Zem mŕtvych môže znamenať cintorín, ale tiež by to mohlo znamenať miesto, kde Kat vykonal svoje najtemnejšie rituály. Kde je jeho kliatba najsilnejšia. Alebo možno miesto, kde popravoval ľudí? Dodala Alžbeta s narastajúcim znepokojom. Tam, kde ich krv prepojila s týmto amuletom. Čo si myslíte, je to nejaká hádanka? Kňaz prikývol, jeho tvár zvrásnená obavami. Vyzerá to tak, Alžbeta. Ak chceš ničiť kliatbu,
Musíš ísť na miesto, ktoré sa stalo zemou mŕtvych rukou kata. Len tam môže byť amulet a kliatba prepojené naposledy. Kňaz na ňu hľadel vážne. Ale musíš byť veľmi opatrná. Na tom mieste môže byť ešte väčšie nebezpečenstvo. A možno ťa tam čaká aj on. Alžbeta opustila kostol s kňazovými slovami stále ozývajúcimi sa v jej mysli. Tie sily ťa nenechajú na pokoji, varoval ju. Cítila, že sa niečo mení. Chlad, ktorý ju predtým prenasledoval, bol teraz ešte prenikavejší a temnejší, ako by sa zlo, ktoré prebudila, rozhodlo nepolaviť. Tmavá noc bola len začiatkom. Mesiac bol vysoko na oblohe, ale svetlo, ktoré vrhal, bolo slabúčké, ako keby sa aj on bál odhaliť hrôzy, ktoré sa diali v temnotách. Alžbeta kráčala úzkymi uličkami Trenčína, no s každým krokom mala pocit, že tma za ňou ožíva. Dlhé tiene sa tiahli pozdĺž múrov a ich tvary sa deformovali. Natiahli sa, ako by sa pokúšali dostať bližšie k nej. Zrazu začula tichý šepot, presne ako vtedy, keď utekala z katovho domu. Tento šepot bol však hlasnejší, naliehavejší. Nikdy neunikneš. Šepot znel priamo v jej uchu, hoci okolo nej nebolo nikoho. Otočila sa dúfajúc, že je to len jej predstavivosť, ale niečo sa vynáralo z tieňa. Bolo to čosi, čo nemohla vidieť priamo, ale cítila jeho prítomnosť. Ako keby sa tieň sám pohyboval. Natiahol sa za ňou, stlačil jej hruď a privolával ju. Alžbeta sa rýchlo pohla ďalej, ale čím rýchlejšie kráčala, tým viac mala pocit, že sa nemôže zbaviť pocitu, že ju niečo prenasleduje. Začala bežať. Jej kroky sa ozývali v kamenných uličkách a jej dých sa zrýchloval. Šepot sa menil na hlasné syčanie. Neunikneš! Prídeme si po teba! Do očí jej vystúpili slzy, keď behla do ďalšej bočnej ulice. Nemala kam ísť, ale vedela, že musí nájsť ukryt. Náhle sa pred jej očami myhli siluety ľudí. V tieňoch uličky stála postava, ale nebola to postava obyčajného človeka. Jeho oči žiarili tmavým svetlom a jeho obrys sa vlnil ako dym. Bola to bytosť stvorená s tieňou, ktorá nemala tvár, no jej prítomnosť naplňala priestor nepredstaviteľnou hrôzou. Alžbeta zastala celá zamrznutá. Čierna postava sa začala približovať, jej pohyby boli pomalé, ale isté. S tieňou sa vynorili ďalšie podobné postavy, tvory, ktoré nemali pevné obrysy, len oči, ktoré sa na ňu úprene dívali. Z ich úst sa ozývalo šepotanie, temné a zlovesné. Alžbeta sa otočila a bežala, kým jej sily stačili, no nech sa otočila kamkoľvek, vždy ju sledovali. Keď už mala pocit, že sa zblázni, dobehla k malému námestiu, kde stal starý opustený dom. Posledný ukryt, ktorý mohla nájsť. Dvere sa pod jej rukou otvorili s hlasným vrzganím, ako keby protestovali proti jej príchodu. Vnútri bola hmla hustejšia než vonku, ale vedela, že nemá na výber. Vpadla dnu a dvere za sebou rýchlo zavrela. Srdce jej búšilo ako splašené. V ušiach jej stále hučal šepot tieňových bytostí. Chvíľu sa oprela o dvere a počúvala. Všade bolo ticho. Ale ticho, ktoré vládlo v dome, bolo iné. Napäté, plné neznámej hrôzby. Vedela, že sa musí skrývať, ale dom akoby sám ožil. Steny sa jemne chveli, podlaha pod jej nohami škrípala a stony starých drevených dosiek jej pripadali ako nárek dávno stratených duší. Alžbeta sa sotva chytila dýchu, keď sa dostala von z toho strašidelného domu. Jej nohy sa triasli a srdce jej búšilo, ako by jej chcelo vyskočiť z hrude. No aj napriek tomu všetkému, čo sa udialo, vedela, že toto nie je koniec. Šepot v jej hlave stále neutíchal. Nikdy neunikneš, ozývalo sa jej v ušiach. Bol to hlas kata? Alebo niečo staršie, niečo, čo sa nad ňou znášalo, odkedy sa dotkla prekliatých predmetov? Noc bola hlboká a tmavá, a aj keď mesačný svit osvetľoval celú cestu pred ňou, každý tieň sa jej zdal živý. Každé zašušťanie lístia, každý vzdialený zvuk pripomínal, že sa temné sily stále držia blízko nej. Neprestáne sledujú každý jej krok. Neodbytne cítila, že nie je sama, že ju niečo tajomné prenasleduje.
presne tam, kde sa teraz chystala. Keď sa dostala k starému opustenému cintorínu, miestu obklopenému zlovesnou povesťou, na chvíľu zaváhala. Pamätala si, že keď si tento zabudnutý kút kedy si zvolil pre svoje najtemnejšie rituály a zanechal po sebe čosi, čo nikdy nemalo byť objavené. Vzduch tu bol hustý a nepreniknuteľné ticho jej pripadalo ako ďalšia hranica, ktorú nemala prekročiť. S trasúcimi rukami sa chytila studeného železa brány, pokrytej hrubou vrstvou machu a hrdze. S ťažkým vrzgotom sa brána otvorila a odhalila kamenistú cestu, ktorá sa vinula pomedzi rozpadávajúce sa náhrobky. Alžbeta cítila, ako sa jej každý krok vrýva hlboko do chladnej zeme a s každým krokom sa jej hrôza len stupňovala. Mesačné svetlo ožarovalo popraskané náhrobky, ktoré sa rozpadávali pod nánosom času. Kamene boli pokryté machom a mená na nich boli už dávno zabudnuté. Alžbeta prekročila prach cintorína. Jej kroky tlmilo vysoké suché lístie, pričom sa pevne držala amuletu, ktorý kedysi patril Katovi. Vedela, že ho musí položiť na jeden z náhrobkov. Keď sa priblížila k náhrobku, pocítila, ako sa vzduch okolo nej začína ochladzovať. Ticho bolo preťažené napätím, ako by niečo pozorovalo každý jej krok. Ticho prenasledoval ten istý šepot, ktorý počula už predtým. No teraz bol hlbší a naliehavejší. Vidíme ťa, čakáme. Alžbeta pocítila, ako ju premáha hrôza a ruky sa jej začali triasť. Zrazu sa pod jej nohami zdalo, že zem jemne vibruje, ako by niečo z hlbín odpovedalo na jej prítomnosť. Všetko sa zdalo živé a zároveň pochované v tejto tme. S trasúcimi rukami sňala amulet z krku, ale jej dých sa ešte viac rýchlil, keď si všimla, že tiene v okolí začínajú akoby žiť vlastným životom. Tiem pred Alžbetou sa začal zmotnovať do podoby dlhej a tenkej postavy s neprirodzene skrivenými rukami, ktoré sa ťahli až k zemi. Cúvla. Srdce jej bilo až krku a zovrela amulet. Tieň sa k nej pomaly približoval. Každý jeho pohyb bol plynulý, no desivo istý, ako by bol pevne rozhodnutý jej zabrániť v úteku. Jej studené prsty sa chveli, ale s vypätím síl sa pokúsila amulet položiť na náhrobok. Vtedy sa ozval hlas, šepot, ktorý sa vnoril hlboko do jej kosti. Alžbeta sa zmyknutím otočila. Kolobeh krvi a smrti, zasičal duch. Ak ho chceš zastaviť, musíš pochopiť, kde to začalo. Alžbeta, slabá a vyčerpaná, klesla na kolena. Pred očami sa jej zatmelo. Telo sa jej podlomilo a posledné, čo cítila, bola studená zem, na ktorú dopadla. Duchové slova sa v nej ozývali, keď sa prepadala do temnoty. Prebrala sa za brieženia, osamela na opustenom cintoríne. S trasúcimi rukami sa zdvihla zo zeme a v hrdle pocítila ťaživý chlad, no duchové slova jej stále rezonovali v mysli. Kolobeh krvi a smrti. Z hĺbky duše pochopila, že odpovede môže dať len kňaz. Alžbeta pozorne počúvala kňazové slová. Jeho hlas znel zlovesne v tichu chrámu. Zem mŕtvych, to môže byť len jedno miesto. Zamyslel sa, prechádzajúc prstom po riadkoch v starej knihe, až sa zastavil pri zvláštnom odstavci, napísanom starou latinčinou. Jeho tvár zbledla, keď začal pomaly čítať. Ad locum mortis ultima ubi anima ultimus sacrifici ligata est. Zašepkal, pričom jeho hlas mal hrozivý podtón, ktorý sa šíril chladným vzduchom chrámu. Len tam môže byť kliatba zničená krvou a smrťou posvetenou. Alžbeta pocítila strach, ktorý sa s každým jeho slovom stupňoval. Kňaz pokračoval, čítajúc ďalej. Podľa týchto zápisov musíš amulet odniesť na miesto, kde Kat vykonal svoju poslednú popravu. Tam, na starom popravisku, je kliatba najsilnejšie zakorenená. Priamo v zemi, ktorá pohltila krv jeho poslednej obete. Pred očami jej vystala spomienka na popravisko. Kňaz zatvoril knihu a úprene pozrel na Alžbetu. V jeho očiach sa zračil nepokoj. Musíš tam ísť zasplnu. Len vtedy sa môže spojenie s amuletom prepojiť s mocou mesačného svetla.
Len vtedy môžeme zopakovať zaklínadlo. Lux lunaem veritatem revelabit et ligament dissolvet. Zašepkal. Mesačné svetlo pravdu odhalí a väzbu zlomí. Koľko času mám? Spýtala sa Alžbeta, cítiac, ako jej hlas slábne. Splnie o 3 dní, odvetil kňaz vážne. To je tvoja jediná šanca. Musíš sa pripraviť, pretože Katov duch možno stále stráži popravisko. Alžbeta prikývla a pocítila, že jej odhodlane prevážil jej strach. Vedela, že ak má kliatbu zlomiť a duše oslobodiť, musí sa vrátiť na miesto, kde to všetko začalo. Tam, kde Kat vykonal svoju poslednú popravu a kde ešte stále prebývali temné síly minulosti. Alžbeta sa pomaly priblížila k popravisku. Miesto, kde zem nasakla bolesťou a hrôzou nespočetných obetí. V mesačnom svetle sa každý kameň a tieň zdal byť živý, obklopený desivým tichom, ktoré prenikalo až do duše. Keď dorazila k miestu, kde kedysi stála, kde Kat vykonal svoju poslednú verejnú popravu, jej ruky sa jemne zachveli. Siahla po amulete na svojom krku a stisla ho v dlani. Jej rozhodnutie pevné, hoci strach ju stále prenasledoval. Zhlboka sa nadýchla a opatrne položila amulet na zem, kde Kat vzal život mladej obeti. Čakala, že sa niečo stane, že kliatba sa pohne, že toto je ten kľúčový moment. Ale nič sa nestalo. Ticho bolo hlbšie a nepreniknuteľnejšie, než si dokázala predstaviť. A Alžbeta pocítila, ako jej chlad prechádza celým telom. Prečo sa nič nedeje? Pomaly zovrela amulet v ruke a pokúsila sa ho priložiť ešte silnejšie, ale v tom okamihu započula za sebou ťažké kroky. Otočila sa a pred ňou stal Kat. Jeho postava bola vysoká a desivá, oči prázdne a temné. Ešte skôr, ako stihla čokoľvek povedať, natiahol ruku a pevne jej zovrel krk. Ty hlúpa dievka! Zasičal, jeho hlas bol naplnený nenávisťou. Myslela si, že ma môžeš zastaviť? Skončíš presne ako tvoj tupý brat! Jeho slova jej zarezonovali v mysli ako chladné čepele a oči jej zaliali slzy. Zúfalo sa pokúsila oslobodiť z jeho stisku, ale jeho sila bola nezlomná. Nakoniec ju prudko odhodil o niekoľko krokov dozadu. Jej telo dopadlo tvrdo na kamenistú zem. Keď sa pokúšala nadýchnuť, všimla si tmavú škvrnu na kameni pod sebou. Bratovú krv, ktorá ešte stále naznačila miesto jeho smrti. V tom okamihu si uvedomila pravdu, ktorá jej doteraz unikala. On bol posledný, koho Kat zabil. Bol to on, jej brat, kto bol skutočnou poslednou obeťou tejto kliatby. Nie neznáme dievča. S náhle získanou silou a jasným plánom uchopila amulet pevne do ruky. Zodvihla ho a s celou silou ho vrazila priamo na miesto bratovej krvi. Amulet v jej rukách zažiaril tmavým svetlom, ktoré sa rozšírilo okolo a obklopilo celé popravisko. Kat sa zarazil. Jeho výraz sa premenil na číru hrôzu, keď zbadal, ako sa kliatba zmotňuje okolo neho. Tieň, ktorý sám vytvoril, ho začal pohlcovať. Z jeho tela začal stúpať temný dym, ktorý sa spájal s pulzujúcim svetlom amuletu. Kat sa zmietal, snažil sa odtiaľ ujsť, ale každým okamihom bol stále viac pohlcovaný vlastnou kliatbou. Jeho telo sa začalo rozpadať. Rozpadalo sa na prach, až kým po ňom neostala len hustá temnota, ktorú rýchlo pohltilo svetlo amuletu. V tej chvíli sa amulet v Alžbetiných rukách rozpadol na drobné fragmenty, ktoré vietor okamžite rozprášil. Popravisko opäť stíchlo, ale tentokrát v tom tichu nebolo ani stopy po desivých prízrakoch. Bolo to čisté, konečné ticho. Keď sa posledné fragmenty amuletu rozplnuli vo vzduchu, Alžbeta pocítila obrovské vyčerpanie, ako by jej telo nieslo bremeno všetkých duší, ktoré Kat celé roky držal v zajatí. Temnota, ktorá sa nad popraviskom vznášala, sa rozplynula a okolo nej zavládol hlboký pokoj. S posledným pohľadom na miesto, kde jej brat a mnohí ďalší našli svoj koniec, sa poddala únave. Telo sa jej podlomilo a klesla k zemi. Ťažké viečka sa zatvorili a Alžbeta upadla do hlbokého spánku, v ktorom ju odklopovalo len ticho.
Ráno ju prebudili prvé lúče slnka, prenikajúce cez konáre stromov. S námahou sa posadila a uvedomila si, že popravisko, ktoré predtým pôsobilo tak desivo, teraz vyzerá celkom obyčajne, takmer pokojne. Kým pomaly vstávala, na tvári pocitila hrejivý dotyk slnka, ako by všetko temné, čo sa na tomto mieste odohralo, bolo zmyté. S krehkým pokojom sa vydala späť do dediny. Cestou si uvedomila, že okolie pôsobí jasnejšie, lesy sú živšie, bez desivej atmosféry, ktorá ich kedysi pohlcovala. Keď dorazila do dediny, očakávala, že miestni budú hovoriť o tom, čo sa stalo, alebo si aspoň pripomínať staré legendy o katovi a kliatbe. No dedinčania, s ktorými sa stretla, sa tvárili, ako by o žiadnej kliatbe ani nepočuli. Zmetená oslovila staršiu ženu, dúfajúc, že aspoň ona bude niečo vedieť. Tetka, počuli ste niečo o katovej kliatbe, ktorá tu kedysi panovala? Spýtala sa opatrne, dúfajúc, že nájde niekoho, kto rozumie. Žena sa na ňu len nechápavo pozrela a s jemným úsmevom pokrútila hlavou. Ale no tak, dievka, o žiadnej kliatbe som nikdy nepočula. Toto je tak živa pokojné miesto. Alžbeta prešla pohľadom na ďalších dedinčanov, ale nikto z nich neprejavoval ani náznak strachu či vedomia o minulosti. V tom okamihu pochopila, že kliatba bola zlomená nielen nad popraviskom, ale aj nad celou dedinou, ako by minulosť kata bola navždy vymazaná. Bola jediná, ktorá poznala pravdu o týchto udalostiach. Jediná, ktorá si pamätala hrôzu i obete. Usadila sa v dedine, v tichu nesúca príbeh, ktorý z nej spravil svedka oslobodenia, o ktorom nikto iný netušil.